Vážené Skaličanky a Skaličania, už túto sobotu budete mať možnosť rozhodnúť o budúcnosti nášho mesta v referende. Projekt spalovne, ktorý sa objavil v Skalici, sprevádzajú od začiatku vážne pochybnosti. Od výberu lokality, cez samostatnú potrebnosť v našom okrese, až po komunikačnú stratégiu, ktorú mesto viedlo bez tých najdôležitejších. Bez vás, občanov. Fakty hovoria jasne. Strategické dokumenty mesta, strategické dokumenty kraja poukazujú na nesúlad s týmto projektom. Petíciu proti spalovni podpísalo takmer 4000 občanov Skalice, čo je silný hlas verejnosti. Poslanecký zbor od začiatku bol uvedený do omylu, keď sa hovorilo o budúcnosti, ktorá sa ukázala byť veľmi konkrétna a veľmi reálna a veľmi skoro. Preto vás pozývam, aby ste sa v sobotu zúčastnili referenda. Je to nástroj, ktorý môžeme spoločne rozhodnúť o budúcnosti nášho mesta, budúcnosti, ktorá má byť čistá, zdravá a v súlade s vôľou občanov. Skalica si zaslúži otvorenú komunikáciu, rešpekt k občanom a rozhodnutia, ktoré chránia naše prostredie aj naše deti. Už túto sobotu rozhodujeme o budúcnosti Skalice. Spalovňa má mnohé pochybnosti. Príďte na referendum, váš hlas je rozhodujúci. Príďte si vybrať Skalica so spalovňou alebo Skalica s budúcnosťou. Vážení občania, rád by som sa pripojil k výzve, ktorú teraz komunikovala moja kolegyňa Veronika Buc. Už mesiace tu bojujeme proti spalovni, veľa z vás prišlo na zastupiteľstvo, veľa z vás nás podporilo. Teraz je ten rozhodujúci krok, ktorý musíme všetci spraviť. Musíme prísť k referendu, musíme zvýšiť kvórum, ktoré je potrebné na to, aby referendum rozhodlo. 13.12. túto sobotu potrebujeme, aby ste prišli a vyjadrili svoj názor. O spalovni sme počuli veľa. Počuli sme od investora, aké benefity nám dáva, počuli sme, ako je to neškodné. Aj na zastupiteľstve som x-krát povedal, neverme investorovi, investor nám hovorí polopravdy. Neverme benefitom, ktoré nám ponúka, tieto benefity nie sú podložené žiadnymi podpísanými zmluvami. Sú to volebné sľuby, keby išlo k voľbám. Nenechajme sa oklamať, nič nie je dohodnuté. Nemáme štúdiu EIA na stole, EIA bola pripomienkovaná viac ako 200 stranami. Počkajme si na výsledky. Občania, ešte raz vás vyzývam, teraz máme príležitosť rozhodnúť o Skalici, rozhodnúť o tom, ako naše pekné mesto bude v budúcnosti vyzerať. Milí Skaličania, je to prvýkrát v histórii Skalice, keď sa koná referendum a preto vás všetkých vyzývam a žiadam aj prosím, prídite 13.12. v sobotu a prídite rozhodnúť, akým smerom sa naša Skalica bude rozvíjať. Skaličania, príďte podporiť referendum, je to na vás, aj na nás všetkých spolu. Ak neprídeme, môže byť zle. Ďakujem.